Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 2 napovedy, žiadne ovplyvnenie. Aká je hodnota najvyššej českej mince? Myslím, že 50 českých korún. Ktorý dinosaurus je zhodný s predlohou? Ideme na nohy. Nohy majú, myslím, že všetky rovnaké. Ústa, tu chýba oko. Takže šeska vypadá. Bodky dve. Vypadá jednotka, zostáva dvojka, trojka a štvorka. Dvojka, trojka, štvorka. Ruky. Ruky vyzerajú byť všetky rovnaké. Čím sa líši dvojka, trojka a štvorka? Chvost. Chvost má iný, dvojka. Takže zostáva trojka a štvorka. Trojka a štvorka. A čím sa líšia? Nohy rovnaké, brucho rovnaké. Počet týchto 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. A ten začiatok je iný. Takže štvorka. Koľko je 10 deleno 0? 0 sa nedá deliť. India je bývalou kolóniou Anglická, čiže anglická kolónia. Získanie stratených životov. V ktorej hre sa používa ťah zvaný rošáda v šachu? Ktoré svetce má rovnaké poradie farieb? Modré, potom takéto fialové, potom žlté. Modré. Toto vypadá modré, fialové, žlté. Modré, fialové, žlté, modré. Zostávajú, ale už iba tieto dve. Modré, fialové, žlté a potom biele. Takže peťka by to malo byť. Litografia je grafická technika založená na tlači z kamennej dosky. Pravé meno spevačky Lucie Bielej, Hanna Zaňáková. Napoveda. Čo je to supervízia, odborný dohľad. Ako sa volá film Jiřího Menzla, ktorý získal Oscara. Ostro sledované vlaky. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 5x3 je 15, 6x3 je 18. Asi trojka. 8x3 je 24. Koľko je medzi obrázkami rozdielov? Začneme vrchom. Svetlo je rovnaké. Je netopier. Toto balón je rovnaký. Nápis dvojka. Klobúky v poriadku. Lampa. Dobre. Krp. Paličky. Chýbajú oči, tak to je tretí. Zatiaľ máme tri. Postava. Vlasy rovnaké. Okuliare. Tento. Postava. Ucho rovnaké. Metla rovnaká. Tie postavy sú farba štvrtá. Nápis rovnaký. Tri nápoje. Takto. Takže zatiaľ 4. 2. Narátal som 4. Určite to bude nejako inak. Ale dám to. Dobre, 4. Zastavujem to teraz. Zatiaľ myslím, že bez chyby.
čo umožňuje šengenský priestor prekračovať hranice členských štátov bez hraničnej kontroly. Doplňte čísla. 2x2 je 4. 4. Toto by určovalo, že na koľko? Tu 4 na prvú. Je 4. 3 plus 3 je 6. 6 na druhú je 36. 18, takže moc si to nebudú, ako sa to tam bude násobiť. 2x2 je 4, keď som vynásobil všetky čísla, 4, 3x3 je 9, 2 je 18, 2 je 36, vynásobiť 16. Hulvinkov pes sa volal Žerik. Hlavné mesto štátu Arkansas. Možno, že by som dal Little Rock. Áno, Arkansas Little Rock. Malý kameň. Ktorá kocka má rovnaké farby ako dve spojené. Keď to spojím, tak tam bude taká bleda. Tento vrch, no je takmer rovnaký. Minútka to nebude. Vyzerá, že trojka. Ako sa volá spoločnosť, ktorá je zlúčením s firmou Škoda, Škoda Auto. Hlavne Klement. Prehrávaniu kaziec slúžil Walkman. Nápoveda. Čo je to defenestrácia? Vyhodenie niekoho z okna. Aké vesmierne lodi prvýkrát pristál človek na mesiaci? Apollo 11 alebo 17? Apollo 11. V akom roku bola natočená rozprávka Mrázik? 64. 55 sa mi zdá príliš zavčasu, no, aj keď mohlo by to byť aj to. A dám 64. Dobre. Zakladateľov Škody sú považovaní, Laurina Clement, podobnú otázku som už mal. Váži viac 1 kg peria alebo 1 kg železa? Vážia rovnako. Roztáčame rondogov. Zatiaľ stále bez chyby. Ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšia k Zemi? Slnko je hviezda, nie? Je Slnko hviezda? Dáme napovedu. Slnko. Ako sa volá živočík, ktorý žije bez prítomnosti kyslíka? Anaeróbny. Koľko mi chýba do strieborného úrovnia, veľmi veľa bodov. Najvyššie európske pohorie Alpy nenájdete v ktorom štáte? V Rumunsku nie sú Alpy. Na aký nástroj prevažne hral Elvis Costello? Elvis Costello. Čo mu dáme, klavír alebo gitaru? Klavír. Elvis Costello hral na gitaru. Neviem, kto to vôbec je. Elvis Costello. Akej prehľadke je iný tvar ako ostatných? Tak tento tvar je všade. Obložník nájdeme, takéto nájdeme, očko nájdeme, peťuholník nájdeme, vykričník nájdeme, hviezdičku nájdeme, nájdeme, háčko nájdeme, nájdeme, hviezdičku nájdeme, šipku nájdeme, toto nájdeme, trojuholník nájdeme, toto nájdeme, tak kde je niečo iné,
tvarákov ostatných. Bielý trojuholník. Vyzerá to tak, takže v D-čku. Holandsko je známe výrobou syrov. Ako sa volá druh ryby, ktorým sa inšpirovali tvorci pre postavu Nema Klaunočkaty. Môžeme získať späť život. Slavná česká skupina, ktorá je spevákom je David Koller. Lucie. Lucie David Koller. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Tu. 1, 6, 49. 1 plus 7 a na druhú. 3 plus 3 je 6, na druhú 2 plus 6, 9, na druhú 81. Najviac zásadný štát Európy je, dal by som Fínsko. Dobre, život späť. Môže to byť dlhé video. Trofej pre víťaza NHL Stanley Cup. Hlavné mesto Turecka Ankara. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? To je buď 6 alebo 9. 12. 8 plus 4 je 12. 5 plus 4 je 9. 4 plus 9 je 13. Nemám žiadnu nápovedu. 4 plus 9 je 13. Že by to bolo tak. 4 plus 9 je 13. Nie. Ale tam je 14. 9, aké to 9, 9 plus 3 je 12, plus 3 je 14, ale to by malo nejako súvisieť s tými číslami. 14, 6, 13. Prečo 14? Obci sa nájde slavný český motocyklový pretekár František Šťastný. To je zvláštny názov, dám toto. Kochánky. Kochánky. Tri životy. To napísal román Anna Karenina Tolstoj. Doplňte číslo. No. Je to nejaká mocnina, 25 alebo 16, tam je 25. Koľko rokov sa dožil Ján Tříska? Myslím, že pomerne veľa, dám 90, 80, 2 životy. Čo majú spoločné hollywoodské hviezdy? Krstné meno Ryan. V akom športe súťažila prvá žena Donalda Trumpa? Ivana Zelničková. Plávanie. Lyžovanie. Posledný život. Rýchlo to skončí. Ktorá z obcí je nazývaná Moravskými Lidicami? Javožičko. Moravské Lidice, Javožičko. Koľko bodiek má lietka? 7 bodkov. No, tak dúfam, že 7. Ktorá vlajka nepatrí medzi ostatné? To vyzerá byť všetko Amerika a toto Mohutan, alebo také niečo. C-čko. Albert Einstein je autorom teórie relativity. Ktorá z uvedených mien patrí medzi centrálnu menu?
som prežil. Koľko trojuholníkov je na obrázku? Tak začneme týmto rohom 1. Potom podobne aj v druhej strany 2. Ten veľký, 4, ten veľký, vo vnútri 5, 6, to boli tie veľké, no ich tu strašne veľa, 6. Tasíme na tie malé, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, že by... ako sa mi darí tie trojuholníky sčítavať. No. 9, 49, 409, 19, 139. Tu ako keby som najskôr mal 9, potom preto dal 4. Ako tie čísla súvisia. Tam je nárast o 40. Som dodal 50, 359, 360, takže najskôr o 40 a potom o 360, no čo mi to pomôže. Na spodu je ten nárast o 120. Číslo, ktoré končí na 9, keď sú na samé 9, čiže 219 by som dal. Vyšlo to 1219. Ako si to filmov nehral herec Ondřej Vetchý? Spalovač mŕtvol. Ktorí dvaja vtáčikovia sú rovnaký. Začneme, dajme tu oddiaľ to EB. Ečko, Bčko. Majú iné oko, nie. FG. Iné oko. HC. Oko rovnaké. Zobák rovnaký. Toto rovnaké. Vyzerá byť rovnaké aj tie vzory. 2. Dobre, chvost, 1, 2, 3, 4, 5, 1, tam je HC, nie, CF, aký je rozdiel medzi H a C, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, rovnaké. Ja nemá tu tie pod okom. Dobre, končíme.